Tak, zdravíme všetky hamburgerové deti. Pozdrav sme nezabudli, tlieskať trošku áno. Ja som zabudol aj pozdrav skoro. Jules Verne napísal 2 roky prázdnin, tak to sme úplne nedodržali, ale blížime sa tomu nejakými 3-3,5 mesiacmi. Ale samozrejme nezabudli sme na vás, Pane Bože, nie. A my sme sa vrátili ešte pred koncom prázdnin. Áno, kto to stihneš vydať a publikovať? My sme ako Nemci, nám končia 15. augusta prázdniny, takže nové návršku je tu. A je predzvesťou ďalších skvelých dielov. A dnes sa budeme baviť o tvojej téme. Teda vlastne my už máme v poslednom dobe iba 2 témy. Bude školstvo alebo zdravotníctvo. A dneska to vyhralo zdravotníctvo. Konkrétne a lieky. Konkrétne lieky. Inovatívne lieky potrebujú inovatívne financovanie. No a ja som sa s Robom dohodol, že on bude teraz také elito, ktoré sa bude vlastne úplne pýtať, že čo je to liek? A koľko peňazí to stojí? Tak, môžeš ísť na to. Ja som zdravý ako Búk, takže o liekoch toho veľa neviem, ale videl som v televízii, že existujú prípady, keď niekto ochorie vážnou chorobou a tá choroba vyžaduje na liečenie drahé lieky a potom vidíme tie reportáže, že a tuto nejaký chlapec alebo dievča potrebuje 1,2 000 na špeciálny liek, ktorý vylieči alebo pomôže zmierniť chorobu nejakému človeku. Tak a ty si napísal knižku o tom, že alebo knižku, nejaký paper o tom, ako inovatívne sa dajú financovať takéto veľké výdavky na super zázračné lieky. S knižkami mi to ide pomalšie, ale s paperami alebo komentármi lepšie. Ale tento som nenapísal sám, napísal som ho s kolegom Maťom Bartom, ktorý tu sedí za dverami, ale máme len 2 mikrofóny, takže sme si povedali, že to dáme len takto dvaja. Ale najskôr teda poviem trošku, ako funguje, že keď ty ideš do lekárne s predpisom od lekára, že ako to funguje, že ako sa kto, kedy, ako zaplatí ktorý liek, hej? Že máme lieky, ktoré sú v Európe registrované. To znamená, niekto vynašiel liek, nejaká farmaceutická spoločnosť, povedala takéto a takéto má účinky, tu mám klinické testy, ktoré mi to potvrdzujú, že má takéto účinky, nech sa páči. A rôzne liekové agentúry, nakoniec však veľa sa to riešilo, u nás máme Šukl, ale je Európska lieková agentúra, v Amerike majú svoju, povie, áno, tento liek môžete predávať. Je to všetko v poriadku. To znamená, že je registrovaný. Bez toho, aby ťa zavrli, môžeš ho predávať. Potom sa dostávame do druhej fázy a to je, že zaplatí tento liek tvoja zdravotná poisťovňa. A zdravotná poisťovňa ho zaplatí vtedy, keď tento liek je kategorizovaný. To znamená, zo všetkých registrovaných liekov sa dostane do užšieho zoznamu liekov, ktoré sú preplacené z verejného zdravotného poistenia. No a ako sa tam dostane? Dostane sa tam tedy, keď ho na základe nejakých kritérií schválili komisia, ktorá pravidelne zasadá a schvaľuje tieto lieky. A tie kritériá sú v princípe zjednodušene také, že sa vezmu prínosy tohto lieku a prínosy lieku sa merajú z hľadiska kvality. To sa volá Quality Adjusted Life Years, že tento konkrétny liek, koľko dodatočných rokov kvalitného života ti prinesie. Povedzme, máš rakovinu, tento liek ti prinesie 2 roky kvalitného života. Ak ten život je zhoršený, tak ty prežiješ 4 roky zhoršenej kvalite, tak to sa povedzme videli dvoma a máš to 2 roky kvalitného života. Vezme sa jeho cena, ako si povedal ten výrobca, že ja vám ho predám za XY 1000 a teraz sa to porovná s hraničnou úrovňou. A na Slovensku hraničná úroveň je maximálne 41 násobok priemernej mzdy spred 2 rokov, čo je, koľko eur? Spred 2 rokov, takže to je 2020, povedzme nejakých 1100. Čiže okolo 42-43 tisíc eur je hraničný limit na každý ďalší rok kvalitného života, ktorý ti pridá tento liek. Toto sú akože zhruba tie pravidlá, akým sa dostavujú. Aký je takýto liek kategorizovaný, poisťovňa ti ho predpíše a zaplatí. A toto kategorizovanie to robí niekto na ministerstve zdravotníctva, či každá poisťovňa zvlášť si to? Je tzv. Kategorizačná komisia, kde sedia zastupcovia poisťovní, zastupcovia ministerstva, zastupcovia pacientov a oni teda robia farmakoekonomický rozbor, čiže to všetko zrátajú na základe nejakých podkladov a následne to rozhodnú. Teraz tu vzniká tzv. Health and Technology Assessment Agentúra, ktorá sa celá bude venovať tomu, že bude hodnotiť ten prínos liekov versus iná. Lebo ja som očakával, že ak by bude nejaká konkurencia v tom medzi jednotlivými poisťovňami, ktoré lieky preplácajú a ktoré nie, a že práve to bude akýby nejaký biznis model konkrétnej poisťovne. Toto nie je vôbec. To je všetko koordinované, že všetci máme rovnaké preplatené lieky. A naozaj je to tak, že akýby tie zdravotné poisťovne nemajú rôzne lieky, rôzne preplácané, alebo
Taký nejaký jediné, čo tá poisťovňa môže ponúknuť, je nejaký benefit v zmysle, že vrátime vám doplatok za liek, mm-hmm, alebo niečo podobné, ale tie doplatky ako väčšinou sú relatívne nízke, pokiaľ je ten liek kategorizovaný. Môžu sa teoreticky odlišovať v tom, že ty, keď máš nejakú diagnózu a povedzme, nezabera ti liek, ten, ktorý je v tom hradenom zozname, tvoj lekár príde s tým, že sú tu takéto, takéto štúdie, tvoja rakovina napríklad by lepšie, pravdepodobne lepšiu liečbu by sme dosiahli s týmto novým liekom. Ale ten nie je kategorizovaný, lebo buď sa to ešte nestihlo, akože ono to aj trvá, kým sa to dostane, alebo jednoducho nesplnil tie limity finančné. A ty vtedy prídeš do poisťovne s týmto odporúčaním lekára, z dôvodu, akože není úplne jednoduché, ale povedzme s týmto odborným zdôvodnením, prečo ty potrebuješ tento liek, ktorý sa normálne neprepláca. A tvoja poisťovňa rozhodne o výnimke. Dáva výnimky. Ja mám tomu aj teraz deja vu. My sme sa o tom už kedy si rozprávali. Poďme, máme o nejakej takejto podobnej určite, téme. Určite, však nakoniec, o čom sme sa nerozprávali. Ale dneska sa budeme baviť o tých výnimkách, ale áno, skôr... Teda, budeme sa baviť o tom, že keď je situácia, že poisťovňa to odmietne preplatiť. Čo teraz s tým? Ono je to spojené, lebo tým, že tie kritéria preplácania sú nastavené tak, ako sú, sa stáva, že čoraz viac tých inovatívnych liekov, tých nových liekov sa nedostane do toho systému, lebo to nesplňa, pretože sú extrémne drahé. Ako my sa bavíme o tom, že všetci poznáte tu Zolgensmu 2 milióny eur na jedno dieťa, jedna liečba, ale my tu dnes vidíme, že prichádzajú na minimálne americký trh lieky na Alzheimerovú chorobu, kde jednoročná liečba stojí 50 000 dolárov a tá liečba je do smrti. Hej? Mm. Na Slovensku je Alzheimerikov 50-70 000, o pár dekád ich bude 150 000, čiže tu sa nebavíme, že to sú deti s SMAčkou, ktorých je 2-3 ročne. Tu sa bavíme o tom, že to sú desiatky tisíc ľudí, ktorí potenciálne by mali mať teoretický prístup k liekom, ktoré stoja desiatky tisíc eur ročne. Čiže to je obrovská suma. Ako ten systém začína zlyhávať v tom zmysle, že akože proste takýto objem nedokáže zaplatiť. Hej? A to teraz, že sa to snažíme strkať cez tie výnimky, ako poisťovne 85% schvaľujú, ale časom sa to bude zhoršovať, lebo ty nedokážeš narvať všetko do tých výnimiek. Ešte trochu taká odbočka, možno, že prečo sú tie lieky také drahé? Že to je z dôvodu nejakých patentov a keby toho, že tá spoločnosť musela preinvestovať veľa peňazí do vývoja toho lieku, alebo je to spôsobené tým, že keby samotné vytvorenie, vyrobenie toho lieka je také náročné a stojí toľko peňazí, lebo tam idú nejaké špeciálne prísady. Alebo je to... No to je všeho chuť. Akože jedna vec je, že častokrát sa bavíme o tzv. Biologickej liečbe, kedy napríklad ten liek je ušitý konkrétne na tvoj genetický profil. Hej? Že je to ako custom-made liek len pre teba. Častokrát je podávaný za veľmi zložitých okolností, napríklad tu Zolgensmu. Vedeli podávať napríklad len v Bostone a nedávno vytrenovali v Budapešti nejakú kliniku, ktorá to vie podávať. Čiže áno, aj tá samotná výroba nemusí byť úplne jednoduchá, že to nie je cementáreň, ktorá valí penicilín takto. Druhá vec je, ako ty si povedal, patenty, že sú to de facto monopoly, ale to je pomerne ako široká téma. Ďalší dôvod je veľkosť trhu. Že, dobre, v prípade toho Alzheimera je to gigantický trh. V prípade SMAčky sa bavíme, to je spinálna muskulárna atrofia a XY ďalších chorób, bavíme sa o tzv. Zriedkavých ochoreniach, ktoré má povedzme na Slovensku 10-20 ľudí. Čiže celosvetovo sa jedná o trh s tisíckami, 10 000, 100 000 pacientov. Čiže... Nemôžu sa rozbehnúť úspory z rozsahu. Úspory z rozsahu sú tu značne limitované. A samozrejme, áno, tie farmafirmy majú veľké náklady s vývojom, ktorý ide do slepej uličky, ktorý sa im jednoducho nepodarí. A aj ten, čo sa im podarí, my sa bavíme pri každom z týchto liekov o miliardových nákladoch na vývoj. Stovky miliónov až miliardy, pretože to klinické testovanie, ktoré tomu predchádza a ktoré pokračuje ešte dlhé roky potom, čo ten liek je na trhu a používa sa, je obrovské, že tu sa musia zbierať dáta od veľkého množstva pacientov, vyhodnocovať, musia sa platiť lekári za to, že zbierajú tie dáta. Jednoducho sú to miliardy eur. Čiže tie ceny majú rôzne príčiny, pri niektorých môžeme byť viac rozhorčený morálne, pri niektorých menej, ale to je asi tak maximum, čo s tým vieme spraviť. Dobre, tak poďme na tie jednotlivé inovatívne spôsoby financovania, lebo ty si ich tam spísal, myslím, že 5. Každý má nejaký cool anglický názov. Áno, anglické názvy musia byť, lebo takže, proste, aby sme to vedeli hashtagovať. Znie to úplne krásne. Tak začnem s prvým, o ktorom chceš rozprávať prvý. Prvý tu mám, že... Ja začnem s nultým. Nultý, si povieme, to je ten existujúci. To je supermarketový. To znamená, farmaceutická spoločnosť vyrobí liek, povie, jedna dávka lieku, jedna krabička, jedna tabletka, whatever, jedna injekcia, stojí 50 000 eur. Dáš si ho do košíka, zaplatíš, čau.
Zaplatí tá poisťovňa. Alebo zaplatí poisťovňa, alebo si spravíš zbierku na startovači, keď není preplatený a zaplatíš to ty. Počkaj, to startovač, že nebude ako inovatívny spôsob financovania, na to som úplne... to je dobre, dobre, prepojenie. Ja tam mám crowdsourcing, je to trošku inak myslené, ale môžeme sa dostať aj k tomuto startovaču. Ježiš, to je ja potom skôr taká etická otázka, že ako by sa to malo vyžať. Ale poďme teda na tie, na tie iné. Ako taká prvá skupina sú tzv. Managed Entry Agreements. To znamená, to sú, ani to neviem prekladať, sú to nejaké dohody nad rámec tých klasických pravidel kategorizácie. To znamená, ja prídem s liekom a dohodnem sa s tým regulátorom, že pozri, ja tu mám takýto a takýto liek, viem, je drahý. Dohodnime sa, že ty mi budeš za neho platiť, ale keď ročne ti zaplatím viac ako, my zaplatíš viac ako 5 miliónov eur, tak všetko ostatné už máš zadarmo. Hej, čiže sú tam nejaké finančné takéto dohody. To sú také jednoduché finančné dohody. Hej. Potom máme performance agreements, keď si je to dané, že počúvaj, mám tu drahý liek, je na relatívne málo ľudí, mám tu nejaké klinické data, hovoria, že je bezpečný, asi funguje, ale nemám to úplne železne, proste to nie je vidieť. Dohodneme sa, 2 roky mi ho budeš platiť, alebo 4 roky, o to jedno. Na konci sa pozrieme na to, aký prínos to malo pre pacientov a podľa toho spätne zhodnotíme tie platby a ja ti možno niečo vrátim, ak to dopadne horšie, než som na začiatku tvrdil. Pretože toto je jeden veľký problém pri tých inovatívnych liekoch, že tá účinnosť tých liekov je veľmi otázna z tých klinických štúdií. Oni neškodia, ale je otázne pri každom jednom kuse, do akej miery pomáhajú. A ja tam mám citovaných niekoľko výskumov, jednoducho sú zistenia, že 10% z nových liekov také a také kategórie nemajú signifikantný klinický prínos. Prípadne je tam jedna štúdia, ktorá sledovala niekoľko desiatok nových onkologických liekov a mediánový prínos k životu tam bol okolo 2 až 3 mesiacov. Čiže tu potom prichádza aj otázka, že áno, ten liek ti trošičku zlepší výhľad, ale trošičku znamená, že dožiješ sa o 3 mesiace viac než s tým pôvodným liekom. A teraz je otázka, mala by ti spoločnosť sa zložiť na takýto liek a kúpiť ti, ja neviem, za 150 000 eur 2 mesiace života? A vlastne na to robia tie komisie... Na to práve existuje toto a preto existujú aspoň na papieri tie performance dohody, ktoré sa teda pozerajú na to, že OK, my tvrdíme, že ten prínos je väčší, ak nebude, tak sa nejak dohodneme cenovo. Ale toto mi pripadá, že vlastne preto som sa aj pýtal na začiatku, že čo stojí za tými vysokými cenami liekov, že či to je akoby, nazvime to, že nejaké objektívne náklady na výrobu a podávanie, alebo či sú tam aj náklady na práve tú nejakú monopolnú rentu vytvorenú patentom. Lebo toto, čo ty popisuješ, tieto dva spôsoby dohôd mi príde, že to je spôsob financovania, kedy akoby ten regulator na seba zoberie nejaké riziko výskumu toho lieku, alebo nejakú časť fixných nákladov, a on sa rozhodne, že ja ti toto akoby zafinancujem, lebo viem, že to sú vysoké fixné náklady, ktoré ty musíš preinvestovať, ale keď to bude fungovať, tak potom tie následujúce už variabilné náklady budú nižšie a tým pádom ty tým dokážeš vyrábať tie lieky. Neviem, či by som to takto interpretoval. Takémuto modelu sa častočne dostaneme. On je to skôr naopak, že v súčasnom systéme všetky náklady znáša regulátor. Alebo proste... Nie regulátor, no znáša tá firma, ktorá vyrába... Lebo ona vyrobí lieky a v momente, ako ten liek sa dostane do systému, tak je vybavená. Tak proste už len kešuje. A pokiaľ sa ukáže, že ten liek má horšie účinky, než sa tvrdil na začiatku, ten regulátor s tým už ako moc toho nespraví. Pokiaľ nepríde horší, lepší liek, ktorý by vytlačil tento z trhu, pokiaľ je tu ten, tak jednoducho on, ak si dohodol túto cenu, tak proste ju prepláca. A ak sa ukáže, že ten liek je na prd, ale v tom systéme je, tak stále ho bude platiť. Hej, to riziko je na jeho. Ale sú tam lieky, ktoré sa nedostanú k regulátorovi, lebo ich neschválí. A potom sú tam lieky, ktoré sú také drahé, že ich potom nechcú predplácať. A to sú tiež akéby utopené náklady pre tie spoločnosti, ktoré vyrábajú lieky. A práve preto sme vymysleli patenty, aby mali nejaký, alebo tak sa tvrdí v ekonomických učebniciach, s čím by náš kolega Richard Durana nesúhlasil. Preto sme vymysleli patenty, aby sme vytvorili nejaký buffer, nejaký nárazník toho, že teraz preinvestuješ veľa peňazí, tak sa ti to vráti vo forme toho, že môže si účtovať vyššiu cenu. Ale existujú akoby rôzne modely práve financovania, že štát na seba zoberie to riziko, že ja poviem, že ja ti teraz zaplatím, ja neviem, tých 5 miliónov, ak si povedal,
nedám ti patent, ale keď to urobíš, tak... Áno, to, ale tu už sa bavíme o tom hackatone, odmeňovací systéme. Lebo tak to som predbehol. Lebo tieto MEA, to je ex post. Hej? Hej, to už tie lieky existujú, majú štúdie, sú registrované a teraz ako oni prídu na trh a väčšinou je to akože na trh na Slovensko a povedia, že my vieme, že by sme sa asi nedostali do vášho kategorizácie, lebo sme drahí, ale dohodneme sa takto, takto, takto. Super. A to vlastne to je to prvý... To je ten, nieký na splátky? Nie, to je to, že nie je kusy, ale hodnota. Toto, lebo aha, toto ešte nie je zmena paradigmy. Tie ďalšie máme nazvané, že zmena paradigmy, lebo v princípe toto je stále ten istý kategorizačný systém, liek, cenovka. Akurát ja si tam spravím nejakú dohodu, že mám tam nejakú podmienku, že ako nejdem podľa tých klasických regulí, ale dohodnem si tam nejakú zmluvu, ale stále je to v princípe za kusy. Akurát si tam potom dám nejaký strop, alebo ti vrátim spätne. Keď to nebude úplne vychádzať. Ale s tým sú spojené dva problémy. Za prvé, že keď sa pozrieme cross Európa na to, ako sa využívajú tieto zmluvy, tak dosť zle. Dosť zle v tom zmysle, že väčšina týchto zmluv zmutuje k jednoduchým finančným dohodám v zmysle cenových stropov, že ak prekročíme za rok 10 miliónov, ostatné máš zadarmo. Pretože tie performance, ktoré sledujú, ako sa darí tým pacientom reálne, väčšinou narážajú na problém so zberom dát, že alebo narážajú na politický problém v tom zmysle, že keď sa ukáže, že sú horšie, ale napriek tomu trošičku zlepšujú, tak je tam ako politický problém povedať, dobre pacienti, akože dáva vám to trošku, vám to zlepší život, ale stále je to moc drahé, takže my to rušíme, sťahujeme to z trhu a vrátite sa k tomu starému. Čiže ono na konci dňa väčšina týchto performance-based managed entry agreements zmutuje k tomu, že sú finančné. A že sú vlastne, je to len variácia na ten klasický supermarketový prístup. A druhý problém je spojený s tým, že ono to v princípe nevždy rieši ten problém, napríklad čo sme tu rozbehli, že ten extrém drahého vývoja, alebo jednoducho, že tých liekov je tak veľa, že, alebo tých pacientov je tak veľa, že proste ten celkový objem žiadnym spôsobom ja neviem ako keby zaplatiť. No a preto sú tu niečo, čo my sme nazvali zmenou paradigmy. Sa nadýchoval. Okay, teraz už viem, kde sme v obsahu tvojej publikácie. Áno, tu už to pôjde trošku rýchlejšie. Okay. Ja možno len poviem, že my tu používame všelijaké termíny v tej publikácii. Ono sú tam také šedé zóny, že ja to nechcem úplne nejakú urobiť taxonómiu, že toto je tento typ a toto je tento typ, lebo ono sa to tak všelijak prekrýva. Ale v princípe prvá vec, ktorá tam je, sú lieky na splátky alebo amortizačné, čo znie jednoducho a je to pomerne jednoduché. Máš liek ako napríklad tu Zolgensmu za 2 milióny, nevysolíš to na fleku 2 milióny, ale rozťahne sa to na nejaké časové obdobie. Čo má význam napríklad z toho hľadiska, že keď ako u nás prechádzajú pacienti z poisťovne do poisťovne, tak vieš, ty máš proste pacienta v jednej poisťovni, zaplatíš mu miliónovú liečbu a na druhý rok on ti kvôli krabičke celaskónu proste odíde do ďalšej poisťovne a zrazu tebe ostali len tie náklady, ktoré si jednorazovo zaplatil. Čiže pokiaľ je tam nejaký splátkový model, tak za prvé to umožňuje lepšie rozloženie cashflow a za druhé umožňuje to nejakú prenositeľnosť nákladov. K tomu sa pridá, môže pridať ešte aj to performance alebo meranie výkonnosti, že máš nastavený splátkový model, ktorý hovorí, že ty mi budeš platiť každého pol roka alebo každý rok nejakú sumu a je tam ale nejaký milestone, kedy my vyhodnotíme, či to dáva zmysel, alebo nedáva zmysel. My tu máme konkrétny príklad napríklad genovej terapie na zvrátenie genetického poškodenia zraku, kedy sa po 30 dňoch od podania a po 3 rokoch od podania prehodnotí, je to konkrétne, myslím, že v Nemecku alebo niekde, alebo v Spojených štátoch, sa prehodnotí, či tie splátky budú pokračovať, alebo nebudú pokračovať. Iným slovom, či bude pokračovať liežba? Alebo tá liežba je jednorazová a toto bolo jednorazové. Toto bolo, pokiaľ viem, jednorazové, alebo to bola nejaká séria injekcií, ale v relatívne krátkom časovom období. Čiže není to doživotné, hej? Mm-hmm. Bola to terapia, ktorá prebehla, ty ju splácaš a po X mesiacoch sa vyhodnotí, aký má tá terapia účinok. Napríklad na kvalite zraku alebo na niečom podobnom, hej, podľa toho, čo liečiš. A povie sa: "Aha, už nič nevidí zase, takže úplne to nepomohlo, tak končíme so splátkami." Ale akože skončíme so splátkami tej spoločnosti, ktorá vyrába ten liek. Áno, akože poisťovňa prestane platiť splátky z tej liečby. Tá liečba stála milión, rozložilo sa to, ja neviem, na 5 rokov po 200 tisíc a v 3. roku ty zistíš, že no, ako tie účinky vyprchali a ten človek zase nevidí, tak tých zvyšných 400 tisíc už vám nepošlo. A to je podobné ako ten performance model? Je to podobné. Tá príchuť je možno trošku iná v tom zmysle, že ako keby jednoduchšie sa to trošku hodnotí,
pokiaľ ty máš priamo podmienené tie splátky tou kontrolou. Hej? Lebo hentam, ty na začiatku zaplatíš a potom niekto niekoho musí skontrolovať a rozhodnúť, že či to platí alebo neplatí. Tuto ako keby sa to trošku tá úlaha otáča, že ešte sa to nezaplatilo a vlastne nikto od nikoho nebude vymáhať peniaze nazad, len sa ako keby prerušia splátky. Druhý model sa ti bude páčiť, all you can treat, alebo Netflix model. Ako ja som chcel ja povedať, ale mne sa nepáči kvôli tomu, že to je Netflix model, ale skoro all you can eat, takže... A zase, presne píš ako počuješ, alebo chába ako píšeš. Hej. Je to o tom, že sa spraví dohoda s farmaceutickou spoločnosťou a konkrétne tu máme príklad z Louisiany, z hepatitidou. Dostal som krv do hamstra. O, nejaké lieky, počkaj, nemám tu niečo. A toto vyrieši jednoduchá terapia. Natiehne, ranný beh, dobre, natiehneme. Alebo prípadne masáž, ktorá je ešte zaplatiteľná. Nie, ďakujem. Máme tu príklad, myslím, že z Louisiany, ktorý sa týka väzenskej populácie a hepatitídy typu C, ak sa nemýlim, to znamená žltačky typu C. No, ale povedz tam pointu, že... A pointa je, že príde pláca, napríklad poisťovňa, za farmafirmou a dohodnú sa. Počúvaj, ja tu mám 50 000 ľudí, ktorí majú žltačku typu C. Koľko ti mám zaplatiť za to, aby si ich všetkých liečil? A nebudeme sa baviť o krabičkách, nebudeme sa baviť o jednotlivcoch, budeme sa baviť, že ty poskytneš tejto populácii na takomto území liečbu. Hmm. A proste oni povedia 72 miliónov. A tým je to vymané. Keď ich bude 51 000, je to súčasť dohody. Keď ich bude menej, je to súčasť dohody. Čiže ako keby ponúkne sa služba. Neponúkne sa kusy tabletiek, neponúkne sa hmotný produkt, ponúkne sa služba v podobe liečba žltačky typu C. Dá sa to spraviť aj na úrovni jednotlivca, zase našiem sme príklad napríklad s inzulínom. Nejaká farmaceutická spoločnosť v Amerike, tým, ktorí nie sú poistení zdravotne, ponúka, že za myslím asi za $100 si môžeš vybrať proste ľubovoľný v rámci nejakých samozrejme hodnot, ľubovoľný počet inzulínu a myslím, že jedno nejaký ten dávkovač inzulínové pero alebo čo mesačne. Proste ako keby predplatená služba, presne ako Netflix, zaplatíš si $10 alebo koľko máš tam filmy, tu si zaplatíš $100 a máš tam inzulín. Mm-hmm. Čiže ako keby tu sa dostávame do tej úrovne, že tá farmafirma nepredáva jednotky produktu, ale predáva službu, nejak širšie definovanú službu nejakej liečby. Ono dokonca to môže ísť, to máme, tým sa vlastne dostávam, nemá to tu vyslovene spomenuté, lebo to bolo ešte predtým v rámci tých management agreements, ale hovorí sa tomu, že beyond the pill, že zase, že nepredáva len pilku, ale predáva službu, ale nie Netflixovým systémom, jedna vec je Netflixovým systémom, druhá vec je beyond the pill, že predávam k tomu aj pripojené služby, že napríklad dám ti liek na, ja neviem, nejaké ortopedické problémy a zároveň s tým liekom máš aj nejaké rehabilitácie spojené, ktoré ti zabezpečí farmaceutická spoločnosť, väčšinou teda samozrejme v rámci s nejakým partnerom. Alebo iný príklad, veľmi krásny tam bol, myslím, že sa týkal diabetikov, že farmaceutická spoločnosť ponúka liek a k tomu lieku ponúka aj službu, ja to nazývam, že šikanovania pacientov, ktorá spočíva v tom zmysle, že je nejaké call centrum, ktoré telefonuje potom tým pacientom a pýta sa ich, že či ho berú vôbec ten liek a či sa dobre stravujú a koľko majú kil a trošičku ako tým spôsobom buzerujú v vývodzovkách. To znamená, že je tam nejaká služba starostlivosti o pacienta a dávajú si pozor, aby ten liek vôbec niekto bral. Čiže to je nejaké beyond the pill. A vlastne máme, no, nie je len tabletka, hej, to máme. To sme hneď na ďalšie odrážky. Ale teda ma napadlo, že vlastne tak trochu sa keby vzdialujeme od toho pôvodného problému, že toto sa asi dá aplikovať na lieky, ktoré nie sú tak extrémne drahé, že keď sa rozprávame o lieku, ktorý stojí 2 milióny, tak dožiješ sa povedzme 20 rokov, aj keby sme z toho spravili službu. Áno, tak, áno, ale zase tým, že vytváraš nejaké balíčky, tak tej farma... Je to v čase rozložené, je to akéby... Ale nesmiem zabudnúť na to, že tým, že vytváraš nejaké balíčky služieb, tak tej farmafirme ako keby sa rozširuje ten business case, hej? Že ona zrazu už nepredáva len tú tabletku, ale predáva ti aj rehabilitácie, alebo predáva ti nejaké, ja neviem, laboratórne vyšetrenie alebo poradenstvo a podobne, čím ako keby sa aj rozširuje to spektrum potenciálnych klientov, rozširuje sa spektrum potenciálnych príjmov a nie je na 100% závislá len od predaja toho kusu tabletky, ale už je schopná predávať aj nejaké iné služby, povedzme, môže začať robiť nejakú prevenciu alebo nejaké vyšetrenia v rámci ešte predchádzaniu tej chorobe, zber nejakých dát a podobne. Čiže to beyond the pill znamená, že tie farmafirmy expandujú aj povedzme tým dátovým smerom, alebo skôr sa spájajú
s rôznymi Amazonami a podobne, alebo s nejakými nemocnicami, ako keby tým, že si rozširujú svoj business case, tak nie sú závislé. Chápem, že to je klasický subscription model, kde jednoducho keby máš cashflow viacej vyrovnaný v čase a ďaka tomu... Ale aj viac zdrojov toho cashflowu, že napríklad už to nie je len tých 100 pacientov, od ktorých si musia rekuperovať všetky tie náklady na ten jeden liek. Tie náklady na ten liek si môžu rekuperovať aj tým, že budú napríklad predávať služby nielen tým postihnutým, ale napríklad aj nejakej širšej skupine pacientov, ktorým napríklad hrozí tá choroba, hej, že budú predávať nejakú prevenciu, budú predávať nejaký screening, budú predávať nejaké laboratórne vyšetrenia. A tým ako keby dotujú v úvodzovkách ten liek pre tých, čo sú už chorí. Mm-hmm. No a tu je tá časť, ktorú si chcel počuť. Hej. Crowdsourcing. Samozrejme, pod crowdsourcingom pri liekoch si... Povedz to ty. Pod crowdsourcingom. Perfektne, máš to na tom. Tak, napísal som knižku. Lieko, si, hej, väčšinou si predstavíme, že proste tí ľudia, ktorí zbierajú cez tie rôzne platformy, akože toto nie je úplne technická inovácia v tom zmysle verejného zdravotného poistenia, hej? Lebo toto sú ľudia, ktorí proste sa nedostali do toho systému, ale my sa bavíme o tom, že sme v rámci toho systému, kedy ten platca nejakým spôsobom hľadá spôsoby aktívne, nie že sa toho proste sa to nedotýka, ale hľadá aktívne spôsoby. No a tu ten crowdsourcing, ten názov je možno, a dal som to teraz, čo? Je brány tak v takom širšom slova zmysle, že nie je to úplne, že by sa zišli a dávali teraz peniaze dokopy. Môže to byť napríklad, existuje to, napríklad už stokrát spomenutá, práve teraz mi to vypadlo na tú SMAčku z Olgensma. V Nemecku si vytvorili na to fond, kde sa spojili, oni majú asi 100 poisťovní a poisťovacích fondov a tieto fondy sa spojili, neviem, či ich donútil, alebo to spravili sami, a vytvorili si fond na tento 2-miliónový liek. Čiže ten môže existovať crowdsourcing, napríklad tým, že sa spoja viacerí poisťovatelia. A jak existuje zaistenie pri životnom poistení alebo poistení majetku, môže v úvodzovkách existovať forma zaistenia v prípade nákladov na liečbu. Keď majú veľa pacientov, ktorí práve dostanú túto chorobu, aby sa... Áno. Práve, že keď ich je málo a máš 100 poisťovní alebo 100 fondov... No, jedna poisťovňa ich má veľa, tak tie ostatné... Áno. A ty nevieš, či tí ľudia padnú k tebe alebo k tebe, tak sa všetci spojíte a nech už to ktorákoľvek z nás má toho pacienta s 2 miliónmi, my sa navzájom na toho pacienta spojíme. Poistenie poisťovní. Áno. Ale to je skôr ten crowdfunding, hej, že to je o tých peniazoch. Crowdsourcing, ktorý my tu spomíname, je, že práve sa dostávame do tej oblasti toho výskumu lieku, hej. Že hľadajú sa spôsoby, aby to nebola jedna farmafirma, ktorá teraz si za zavretými dverami vynachádza tie svoje lieky, ale je to spoločná kolaborácia. Zase ja tu mám príklady, napríklad v oblasti, toto je, trošku sa rozvíja hlavne v oblasti tretieho sveta. Je veľa tropických chorôb, prapodivných, o ktorých ľudia v živote nepočuli. Napríklad leishmanióza. Ďaká Bohu, že som ho nemal. Nejaká bohuna, ale väčšina to sprevádzajú rôzne hnusné kožné prejavy. Proste kopec tropických chorób, ktoré zasahujú pomerne dosť ľudí, ktorí nemajú peniaze, hej? A ich vlády nemajú peniaze. No a tu vlastne vznikajú rôzne iniciatívy, rôzne NGOs, rôzni vedci nezávislí a podobne, ktorí napríklad skúmajú rôzne zlúčeniny, ktoré majú zlepšiť liečbu malárie toho. Ale vývoj liekov je hlavne o tom, že niečo nasyntetizuješ alebo získaš nejakú látku a tu potom jej vlastnosti nejak modeluješ a testuješ. A vlastne veľké farmafirmy im poskytujú svoje výpočtové schopnosti, poskytujú im svoje obrovské databázy zlúčenín, kde už oni majú popísané vlastnosti. A títo výskumníci môžu, toto konkrétne spomenúť, to je spojenie asi 4 alebo 5 farmafiriem, môžu im ako keby do tohto projektu im poskytnúť, že my tu máme toto, si myslíme, že bude zlepšovať liečbu malárie, táto zlúčenina. Tie farmafirmy to preženú cez svoje databázy, cez tie svoje systémy a nástroje. Vrátim s tým, že áno, vyzerá to dobre, alebo nie, my tu máme túto zlúčeninu a na základe vašich odhadov táto by mohla byť lepšia. A potom im povedú, chcete sa mi na tom spolupracovať, ideme to vyvíjať spolu, alebo máte túto informáciu a naložte si s ňou, ako uznáte za hodné. Čiže vznikajú takéto spoločné iniciatívy NGOs a farmafiriem na úrovni výskumu, kde ako keby zdieľajú svoje nástroje, zdieľajú svoj výskum. Niektoré sú open source totálne, niektoré naopak od začiatku ako naplno chránia to intellectual property toho výskumníka a vzniká tam vlastne nejaká ponuka v rámci toho vzťahu s farmafirmou. Lebo ono je to väčšinou tak, že ty keď niečo vynájdeš, ak videli sme to aj pri covide, pri vakcíne, niečo vynájdeš, tak musíš za veľkou farmafirmou, s ktorou sa spojíš a ktorá ti to pomôže proste vyrobiť a namasovať. Čiže
sú takéto ako keby crowdsourcingové aktivity v rámci vedy a výskumu a open source prístupy, ktoré vlastne umožňujú zlacňovať a urýchlovať ten úvod. Tomu sa to dostať, že vlastne na konci nie je výsledok ten, že to bude o niečo lacnejšie, než keby to vyvíjala jedna spoločnosť a ona nie je už, nemusí proste všetko od tých pacientov si naspäť rekuperovať, pretože tie zdroje sú aj donácie, aj vládne granty, aj proste to open source a podobne. No a dostávame sa k takému poslednému, ktorý je, musím sa priznať, viac menej teoreticky. Nazvaný je hackathon. Našiel som nejaké viac menej teoretické práce, ako by to mohlo fungovať. Diváci si poznajú a posluchači poznajú hackathon z IT. Hej, že funguje to tak, že vyhlásim nejaký problém a teraz celý víkend ITčkári sedia a na konci sa vyhodnotí, kto ako ten problém vyriešil. No a teoreticky hackathon alebo odmeňovací systém by mohol fungovať tak, že príde silný pláca, združenie nejakých poisťovní, nejaká vláda, Svetová zdravotnícka organizácia, whatever, a povedia, dáme 5 miliard tomu, kto príde s vakcínou na opičie kiahne. A proste víťaz berie všetko, samozrejme, alebo nie, ako realistickejšie sú nejaké milestones, lebo to by bolo strašne riskantné púšťať sa do niečoho takéhoto, ale sú nejaké milestones, že kto príde so zlučeninou, ktorá zlepší vstrebávanie XY, tak dostane 50 miliónov dolárov, hej? Že vieš si to nejak porobiť na nejaké jednotlivé stupne. A tam už to môže byť zaujímavé pre tie, či už nezávislé výskumné týmy, veľké farmafirmy a podobne. A vlastne ty potom odovzdáš tento výsledok, dostaneš svoju odmenu a ako keby... A nemáš ten patent, to je hlavne ten... Nemáš ten patent, čiže ako keby k dispozícii je to potom, tak sa predpokladá, že... Že tie marginálne náklady na vyrobenie dodatočnej krabičky budú nízke a tak sa to dostane... Vlastne to, na to som sa pýtal a naražal vlastne v tom úplne úvode. A to som ti hovoril, tu sa dostane. A prečo je to tak trochu teoretické, alebo prečo to nie je rozšírené? To mi príde ako taký najviac racionálny, slež ekonomický a efektívny spôsob, ako riešiť tento problém. Že... No, podľa mňa, pretože v praxi toto spraviť má veľa prekážok. Za prvé, potrebuješ niekoho, kto to bude iniciovať. Akože, a tých entít na svete podľa mňa nie je až tak veľa, ktoré by sa do niečoho takéhoto pustili. Prečo to robia napríklad zdravotné poisťovne, ktoré sa nejak spoja a oni majú nejaký problém, že vidia, tuto mi umierajú pacienti, tak potrebujeme toto vyriešiť. Zase, možno v Spojených štátoch amerických by to šlo, ale potrebuješ tým mať nejakú ekonomickú silu, potrebuješ ten problém dobre zadefinovať, dobre ho zaškatulkovať, potrebuješ si ho dobre rozkuskovať, potrebuješ tam mať nejaký rozumný časový rámec, ako možno, ak to budú pozerať nejakí odborníci, tak vedia o nejakom takomto prípade, že sa udial. Mne sa takýto prípad nájsť nepodarilo. Potrebuješ monitorovať tie výsledky, hej, to je ďalší problém, že potrebuješ nejaký nezávislý monitoring, že aha, ty to niečo vyrobili, ale naozaj to funguje tak, ako si myslíme, že to funguje, takže potrebuješ tých pacientov monitorovať. Je to zložité podľa mňa z tohto hľadiska, ale niekedy potrebuješ toho pioniera, proste ak prejde ten pionier, však videli sme to na všetkých tých Uberoch, že ten nápad Uberu je proste primitívny, ale a tie sa môže spýtať, prečo to neurobil niekto rok pred Uberom, alebo 5 rokov pred Uberom. Niekto to musel zrealizovať a muselo sa to nejakým spôsobom rozbehnúť. No, tam bola nejaká kritická masa. Tu tiež potrebuješ nejakú kritickú masu výskumníkov. Vyhlasíš hackathon a prihlasí sa ti tam jeden. Je to problém. Ty tam potrebuješ, aby boli nadšené proste veľké korporácie preto, aby boli nadšení vedci preto. A to musíš mať nejaký kredit. Musíš mať nejakú reputáciu, aby si ich presvedčil, že áno, poď do toho, investuj svoj čas, lebo ja som rešpektovaný zdroj, ktorý naozaj ten sľub splní, ktorý vám dáva. Lebo podľa mňa takéto podobné riešenia, teraz neviem, či sa využívajú, ale minimálne sa o nich píše, že by sa mohli využívať pri riešení environmentálnych otázok. Hej? Že zadefinuješ si nejak problém, že chcem s nejakými nákladmi odstraniť CO2 z atmosféry, a to teraz príde s nejakým spôsobom, ktorý dokáže toto za tú sumu vymyslieť nejaký nástroj, neviem, počul som o nejakých... natieranie budov nejakou špeciálnou farbou, ktorá vstrebáva CO2, alebo proste rôzne takéto akéby úplné invencie, ktoré ťa naprvé nenapadnú, a akože dalo by sa to cez takúto nejakú odmenu motivovať. Ale hovorím, že to je, že tiež akoby nemám nejaké konkrétne príklady, ale ten model financovania, to v zásade, o tom som aj Jaro rozprával, hej, to je napríklad financovanie celoživotného vzdelávania ľudí, hej, že začne splatiť vlastne až za ten výsledok, že keď ten človek nájde zamestnanie, až vtedy im zaplatíš vo forme nejakého podielu z ich mzdy. To je vlastne tiež, že si kupuješ akoby
to, že keď nedosiahne výsledok, tak ty mu za to zaplatíš. Že vlastne to je furt to isté, ako dookola tá istá tak nejaká zase, schéma. Ten princíp nie je až taký objavný a v niektorých konkrétnych príkladoch funguje pomerne dlho. Iným slovom, ty si nekupuješ akoby, alebo nefinancuješ prevádzku, alebo nefinancuješ náklady, ale financuješ výsledok. Ty si kupuješ výsledok. Chcem, aby sa toto stalo, kto mi to dokáže dodať. No a hovorím, asi ten problém je, či už pri tom environmentálnych veciach iných, funguje to napríklad nielen v IT, ale funguje to napríklad aj v architektúre, že sú takéto architektonické súťaže, že navrhni mi novú stanicu a najlepší návrh proste dostane 50 000 a podľa neho to spravíme. Hej? Čiže asi je to tým, že sa to dá pekne ako zadefinovať, vyhodnotiť, zaplatiť, proste je to úplne jasné. V niektorých odvetiach je to problematické. Lebo to je vlastne, a to je práve tá posledná podkapitula, ten záver, že krásne. Bez prekážok to nie je. Že toto všetko, čo sme si tu rozprávali, znelo podľa mňa akože krásne, že toto je tá budúcnosť. A ono naozaj to tá budúcnosť je, ale veľmi pomaličky to postupuje. Hej? Toto sú akože prvé lastovičky za posledných pár rokov, ale nie je to teraz, že wow, Netflix model a teraz všetky poisťovne a všetky farmafirmy rozmýšľajú, ako spraviť niečo takéto. A problém je s dátami, že tie zdravotné veci sa veľmi zle vyhodnocujú, pokiaľ ty chceš po nejakej dobe zhodnotiť. Niečo vieš zhodnotiť dobre, ako kvalitu zraku, hej? Prečítaš písmenka, neprečítaš písmenka, ale ako náhle je to bolesť, mobilita a podobné veci, už sa ti to trošku komplikuje. Potrebuješ dobrú infraštruktúru na zber tých dát, lebo ako musí byť niekto, kto bude overovať tie dáta. To často trvá niekoľko rokov. Ty s tou chorobou žiješ roky a roky treba overovať, čiže to musí byť veľmi systematický vzťah s tým človekom. A toto sú všetko, a zároveň sú tu neflexibilní regulátori, proste my fungujeme 10 rokov alebo 12 rokov na tom istom systéme kategorizácie, ktorý sa málo menil. Akákoľvek zmena je proste strašne zložitá, pretlačiť to cez tých úradníkov. Takže aj toto je problém, že jednoducho tie systémy sú neflexibilné, je tam strašne veľa politiky, že pacienti idú do novín a začnú tam proste hovoriť, my tu máme liek a my ho chceme a tí politici potom volajú do poisťovní a riešia. A ty to tam nemôžeš mať, to musí byť proste presne podľa papiera. Hej? Čiže na tom toto zatiaľ nie, že zlyháva, ale toto bráni tomu, aby to bol nejaký úžasný boom. Každopádne si myslím, že takýchto vecí uvidíme, pretože musíme uvidieť, inak to nezaplatíme, uvidíme toho viac. Tak myslím, že tento diel bol inovatívny a dlhý hlavne, takže no a uvidíme viac dielov, nielen dielov. Uvidíme viacej dielov, na budúce bude zase nejaké vzdelávanie pre všetkých fanúšikov školstva. Vidíme sa na budúce. Zapíšte sa do odberu nášho newslettera, ktorý ešte teraz má pauzu tiež, neposielame. Ale na začiatku. Ale to je oficiálna. To je oficiálna prázdninová pauza. Áno, áno, však, ale iba hovorím, že zapíšte sa. Naša pauza na vršku bola neoficiálna, ale za to, že zapíšte sa do newslettera a v septembri vám príde prvý diel so všetkým, čo sme robili cez prázdniny. Lebo síce na vršku sme nevydávali, ale napísali sme toho kopu. Amen, tma. Čaute.